Vítajte pri sledovaní televíznych novín. Dobrý večer. Voda z potoka má vraj čarovnú, priam ozdravnú moc a dnes ju okúsili mnohé dievčatá. Pri veľkonočnej oblievačke mládenci opäť popustili úzdu fantázií. Ak sa bojíte korbáča, tak v Batizovciach pod Tatrami ho na Veľkú noc nepoužívajú. Tamojší folkloristi sú však milosrdní a zdalen v tomto. No veľmi sviežo sa cítim. Netešila som sa veľmi, ale tak je to tradícia, takže som to už čakala. Nešetria nás vôbec. No, trpela som s ňou. Ptáče kurí, moje milé spomína. Aj tu je to o povznesenej nálade chlapcov, výskaní dievčat, no najmä o tradíciách, ktoré sú v Batizovciach silné. Voňavky a korbáče sa tu príliš nenosia, no bez vetra ani na krok. Už som vykopal 30 dievčat. Poriadne! Poriadne! U nás je taká symbolika s tou vodou, že tie dievčatá, aby boli potom krásne a také svieže. A šťastná, aby si nás bola rada. Zdalo sa nám, že mamičky folkloristiek to obchádza. Niekde ich pokropili symbolicky, inde kompletné. No ja už som bola, už som trikrát prezlečená. Pán Tribula stačí. Čo by ma vyložil zo zeme na poste? Po celý čas spievali, tancovali a bola aj výsluška. Tak pre teba, môj milý, mám špeciálne veľkonočné vajíčko aj s vyškrabaným veršíkom. No a chlapci si tu svoje frajerky veľmi pochvaľovali. Dobrá, najlepšia. Nemáte zle slovo povedať. Čakáme od rána, od 5:30 pripravujeme, krájame. Je to naša tradícia, takže sme radi. Už sme ich vyčkávali na okne, áno. No pozrite, akí sú krásni, vyobliekaní, takže je to super. Koľko takýchto pohárikov dokážeme vypiť počas týchto sviatkov? Všetky. Ja šekurí. Dosť sa nalievalo. Mládencov sme sa pýtali, ako pri tomto tempe vyzerajú do večera. Veľmi veselí, zažitko veľa, spomienky žiadne. Samozrejme, k Veľkej noci niečo patrí, ale všetko z mieru. Nalieva sa vraj podľa vierovýznania 3 až 4 štamperlíky. V evanjelických rodinách na Otca i Syna i Ducha Svätého a v katolíckych dokonca aj na 4 panenku Máriu. Batizovce sú známe aj svojimi nádhernými veľkonočnými vajíčkami. Technike vyškrabávania sa tu venuje tento pán. V tom je tá originalita. A prezradil, aký najbizarnejší veršík si tu slečna vypýtala pre svojho partnera. Vykašlem sa, milý, na takú robotu. Za mnu chodíš v piatok, za druhú v sobotu. Kde si bol v sobotu, tam idz aj v nedelu. Kde si piera nabral, nech ti ho oberu. Janovi, Zuzka. Po niektoré devy tu nakupačov čakali s pripravenou vodou vo vedrách, samozrejme vlažnou. Tu ale chlapci bez pardonu vyliali a z potoka priniesli čerstvu. Tak aj takéto sú veľkonočné tradície z Podtatier. Možno aj preto sú tu dievčatá krásne ako obrázok a zdravé ako rybička. Jan Tribula, televízia Markíza.